Musíme urobiť to, aby sme si nastavili počiatočné nastavenia do systému Selmo. V ľavom dolnom rohu klikneme na tlačidlo nastavenia a musíme tu zadať všeobecné údaje. Najprv vstúpime do všeobecných nastavení a musíte si tu prečítať, ktoré možnosti chcete aktivovať, takže si to prosím prejdite a na konci kliknite na uložiť. Ďalšie veci veľmi dôležité sú platby a zásielky. Áno? Také dve možnosti. Najprv ich musíme vyplniť. Vstúpime do platieb a aké platobné metódy máte. Štandardný prevod vstúpime. Tu musíte zadať údaje pre svoj štandardný prevod. Teda tak, ako ste teraz posielali klientovi. Napríklad názov Basia Butik. Adresu firmy môžete zadať a číslo bankového účtu zadáte. Tu netreba nič zadávať. Klikneme na uložiť. Štandardný prevod máme zadaný. Platba pri dobierke. Teda klient platí pri prevzatí, keď mu kuriér prinesie objednávku, až vtedy platí za objednávku, áno? Vstúpime sem a tu je potrebné zadať rozdiel medzi tým, čo je nákladom bežnej zásielky a dobierky. Teda ak bežná zásielka stojí 3 eurá a dobierka 4 eurá, tak tu zadáte 1 euro a môžete aktivovať. Následne prevod, platba v obchode. Vstúpime, zadáme adresu obchodu, tam predpokladajme, že zadám čokoľvek práve z Poľska. Nejakú adresu. Pravda? Aktivujeme a klikneme na uložiť. Takže si konfigurujete platby podľa vlastného uváženia. Ak by ste chceli, aby klient mohol platiť aj kartou za svoje objednávky a vtedy sa automaticky zmení stav na zaplatené, tak tiež treba zadať túto možnosť. Stripe Payments. Ale tieto veci, tieto tri sú veľmi dôležité, treba si ich prejsť. Následne vstúpite do zásielok. Konfigurujeme tu zásielky, ktoré ponúkate. Najprv predpokladajme, že tu je napísaný príkladný kuriér, ale ja si to upravím a predpokladajme, že dám kuriéra za 3 eurá príkladne. Pokračujeme ďalej. Ak sa vrátime, tak si tu zadáte ostatné zásielky, ktoré ponúkate. Tam, neviem, nejaký automat, tiež predpokladajme za, 3,50 eur a zadáte si tie možnosti, čo chcete. Tam nejaké GLS, DPD a tak ďalej, záleží na vás. Tieto zásielky bude mať klient na výber vo svojom košíku. Ak chcete pridať aj ostatné krajiny, tak napríklad najprv ich treba zadať tu, Nemecko. Pridáme krajinu a potom vyberieme tu. Nemecko je predpokladajme 6 eur a tiež ide kuriér, áno? A takto si konfigurujete zásielky. Následne, vracajúc sa k nastaveniam, máte možnosť aj integrácie s vašimi zmluvami z DPD a z GLS. Ak máte zmluvy s ktorýmkoľvek z nich, stačí vstúpiť a vyplniť tieto údaje. Tu tiež v prípade GLS. Ak chcete generovať faktúry k svojej objednávke, je tu tiež taká integrácia. Ak niečo bude nejasné, treba sa so mnou skontaktovať na WhatsAppe, ale najdôležitejšie nastavenia sú všeobecné, prosím si ich prejsť a platby, zásielky, to treba na samom začiatku urobiť. Vraciame sa do panela a za chvíľku budem už vysvetľovať funkčnosť.